na veži odbili o 10 minút 8:30. A môj milý Jurko Jánošík trvalým pobytom v Terchovej, momentálne na úteku, nejde a nejde. Už od Božieho rána ho tu vyčkávam a budem ho čakať trebárs aj do Božieho poludnia. Potom si len na obed odskočím a budem čakať ďalej. Veď on je môj jediný, nepremožiteľný, prefíkaný a všetkými pandúrmi prenasledovaný hôrny chlapec. Zazlievajú mu, že chodí po zboji. No a čože? Varile nemá chodiť do roboty. Našla som mu tento úkryt. Tu budeme určite v bezpečí. A keby nás pandúry obklúčili, aj 3 dní tu vydržíme. Len čo príde, ozve sa dohovoreným znamením. 14-krát zaklope a potom vyvalí dvere. Ale pozor, počujem. Koho si prichádzať? Juj! Jurko môj, premilený a všetkými masťami mazaný. Prepáč, Anička, zabudol som klopať. Ale nemohol som sa dočkať, kedy sa zase uvidím. Ukáž sa. Juj, dáko si podrástla, odkedy sme sa naposledy videli. Kedyže to bolo? Predvčerom. Hej, ahoj, ako ten čas letí. To nedávno som ťa na rukách nosil. A teraz? Neviem. Dobrý úkryt si mi našla. Tu nás nikto nenájde. Veru nie, Jurko môj. Po horách, po dolinách ťa budú naháňať a ty zatiaľ tu, v kancelárii. Fajnovo drevo. Dobre bude horieť. Joj! A čože si robil po celý ten čas, čo sme sa nevideli? Jurko môj, vetrom ošľahaný a prirodzene opálený. Nož, čo by som robil? Utekal som. Veď ma poznáš. A v Levoči na jarmoku si bol? Jurko môj ostražitý, ale pritom dobroprajný? Aj, veru, bol. A čo si mi kúpil? Jurko môj, životom skúšaný, on nekonečne štedrý. Nič. Ale veď to si mi už minule, Jurko môj zabudlivý. Všetky peniaze som chudobe rozdal. To by si neverila, duša moja, koľko chudoby sa nahrnie, keď začneš peniaze rozdávať. Podaktori sa aj 2 razy do fronty postavia. A keď si chceš požičať, zrazu nikde ani nohy. Ja, taký je už náš ľud. Usilovný a šporoblivý. A doma ako? Juj. Stále rovnako. Biedime. Po všedný deň na Panské, v nedeľu do krčmy. Neboj sa. Príde čas, keď to bude aj naopak. No, zvítali sme sa a teraz do roboty. Ale Varín je tu. Jurko môj nedočkavý. No, a kde inde sama si vravela, že nás tu nikde nájde. Juj, ale nuže. Keď mi je to tu dáko cudzvo. Len sa neokúňaj. Sadni a píš. Nadiktujem ti list Vici Špánovi. 3 rohy? Ako vždy. A daj 2 kópie. Imre Gazember. Vici Špán. Oravský Podzámok 1.
Môžeš aj rýchlejšie. Veľa vážený pán, Viciš pán. Nie, počkaj. Stačí veľa vážený pán, Viciš. Nebudeme poklonkovať. Vzhľadom na to, že sa blíži zima, dovolujeme si vás ozbíjať. Dňa 14. októbra v popoludňajších hodinách na Rástockej ceste za mostom. PS. Príďte určite. Dátum, pečiatka, podpis. 3 krížiky? Daj 4. Nech vidia, že sa nebojíme. A pošli to expres, duša moja drahá. A teraz poď ku mne, krásavica moja úprimná. Nech sa s tebou poihrám. Ale keď ja sa tu toho hambím. Ej, keď si sama vravela, že nás tu nik nevidí. Teda nedbám. Jau! Hej, dlho som čakal na túto chvíľu. Ak nám osud dopraje, koncom týždňa si to ešte zopakujeme. A teraz hýbaj preč, Anča. Idem si trošku odýchnuť. Zobuď ma o pol hodiny. Trochu si pospím. A potom uvidíš, aký list ti nadiktujem. Spí, holúbok môj prelietavý a do rodného hniezda neustále sa vracajúci. Ja ti zatiaľ budem pliesť ten sveter, čo ti chystám na zimu. A mám akési zlé tušenie, že si ho už veľmi neužiješ. Juj, v noci sa mi prisnilo, že som zjedla muchu. To sa dobre neskončí. Uhorčí! Vstávaj, Ďuri! Keď ste si ma upiekli? Jo, čo ty tu? Zlé je. Pandúry sú nám v petách. Čo si počneme? Koľko ich je? 2. Utekajme! Z Bohom, Anička! Stretneme sa v nedeľu vo Važeckej krčme. S Bohom, Jurko! A utekaj pomaly, aby si mi neprechladol! Čo? Spomínal si, že ťa pichá pod rebrom. Haló? V nedeľu bude vo Važeckej krčme. Hrach je v spodnom šuplíku. Končím. Ja ti dám po krčmách sa vláčiť. Hej, bolo vás 11.